Záchrana ľudských životov po obrovskej katastrofe. Christopher! Hej, Christopher! Je ich prvoradou úlohou. Vydržte, už vás mám. Budete mi musieť amputovať roko. Ale následky ničivej tsunami... Nemáme čas. Z tej veľkej cisterny vyteká do vody benzín. Sú desivé. 911, ako vám pomôžem? Potrebujem pomoc. Christopher, je preč. 911. Dnes o 20:10 na Wow.